Dámy a páni, ja vás zdravím u nového videa a zdravím vás u videa na Gran Turismo. Včera som bol v kine a musím povedať... musím začať takto, aby ste pochopili. Ja som nikdy nečakal, že Gran Turismo ma bude tak baviť, alebo takto poviem. Všetky predpoklady má teraz to vás, aby bola skvelá adaptácia. Všetky predpoklady vrátane herca má Uncharted. Ani len vo sne by som si nepovedal, že príde teraz to, že príde Gran Turismo a pochová hrozný teraz to vás, ktorý za mňa je najhorším projektom tohto roka a vyhrá jednoznačne bez akéhokoľvek prehradu najhorší projekt. Ja som v živote nič horšie nevidel. Ale to je na inú tému. Uncharted nebol zlý, možno tomu veľmi pokazil akože ten rating aj ten Tom Holland, ktorý predsa si ho uspojujú všetci do Spider-Manov, ale bol som spokojný. Ale predsa som mal pocit, že som nedostal úplne top kvalitu od mojej obľúbenej hry, ako som očakával. Aké som mal očakávania vôbec od Gran Turisma? Gran Turismo vo mne budovalo, no, že nič. Že nebude nič. Že vôbec nič. Že proste Gran Turismo bude nič, bo je to debilné preteky s debilným príbehom. Ale čo sa stalo? Stalo sa to, čo nikto nečakal. Tento príbeh je jeden z najkrajších príbehov roka. To ako Jan, alebo Jan, ako ho chcete tak nazvať. A ten jeho príbeh, to jeho zamotávanie a to všetko okolo toho, ako hry na Gran Turisme, ako sa dostane do tej súťaže. Ten príbeh s otcom, ten vzťah, tie emócie, ten strach, keď bude havarovať počas filmu. To ja by som nepovedal, že Sonic predvedie s Gran Turismom hre, ktorej máte nič iné len zbierať auta a pretekať. A je to vlastne brbovina, ktorú si zapnete s kamošom. Ma chytí oveľa viac za srdce ako teraz to vás, ktorý opakujem, bol najodpornejším projektom tohto roka a v živote som nič horšie nevidel. A Uncharted, ktorý síce bol zábavný, ale nemal srdce. Gran Turismo má srdce, tento príbeh má srdce, ľudia plakali, ľudia tlieskali počas kina a bolo to úžasné. A áno, je to zatiaľ najlepší projekt tohto leta. Po Oppenheimerovi, hovoríme tu po Oppenheimerovi, po nádhernom 3-hodinovom filme, tesne za ním si vypretekuje druhé miesto tohto leta Gran Turismo. Čo sa to stalo? Čo to moje oči videli? David Harbour je totálne úžasný. Som si ho zamiloval v Black Widow, jeho komickú verziu, ale sakra, akú vážnosť vie on hrať. Orlando Bloom tu hrá typického biznismena, ktorý nič nevidí, len peniaze. Má nejaké pravidlá, niečo chce dosiahnuť a ide to skvelé. A bolo ho výborné vidieť po Piráti z Karibiku ako Vila Tenera. Proste tento film má všetko. Má srdce, má emócie, má tam pasáž lásky a to pretekanie. To, aké z perspektívny to berú, ako naozaj idete na Gran Turisme, to znamená zozadu auto. To, ako tam dali tie štatistiky, ako to bolo pútavé od začiatku do konca, či už to bolo Le Mans, či to už bolo Nürburgring, no to bolo úžasné. A až sa obávam, že ide o najlepší film, ktorý som v živote videl o závodení. Keď nevzoberiem rýchlosť bez do úvahy a zoberieme Need for Speed, zoberieme formulu, ktorú točili v 99. Keď zoberieme do úvahy Rivali, ktorý som stále nevidel, takže to nebudeme riešiť. Ale keď zoberiem Need for Speed a formulu, alebo film s Tom Cruiseom, v Gran Turismo film je niečo ako, ja neviem, čo by som to mohol prirovnať, ale ako máte, ty vole, skrytú vášeň, proste niečo úplne niekde inde. Lebo áno, skrytá vášeň je považovaná za najlepšiu telenovelu všetkých čias. A toto je Gran Turismo, ja som v živote nečakal, že to bude takýto srdcov dramatický príbeh. Najmä je skutočný ten príbeh. Nie je to výmysel, ja som fakt tomu neveril, že OK, skutočný príbeh, bla bla bla, ale sakra, ten pretekár ozaj žije. A ja som neveril, že niekto sa mohol prihlásiť do videohernej súťaži a vďaka tomu išiel jazdiť naozaj skutočné auta. No to je krásne. Krásne. Už hneď je to krásne, že keď som vyšiel z kina, išiel som do pro gamingu, tak niečo bolo prvé, tak chlapci riešili, že si idú kúpiť Gran Turismo. 4 ľudia si kupovali Gran Turismo vďaka filmu Gran Turismo. Ja verím tomu, že Gran Turismo film dokázal urobiť niečo, čo tá hra Gran Turismo 7 bude mať väčšie predaje, oveľa väčšie predaje, ako keď sa hralo Gran Turismo, teda keď vychádza Gran Turismo 7, čo znamená minulý rok marec. Ja si myslím, že film dokázal neskutočne
zvýšiť poptávku na Gran Turismo hru. A popri tá hra nie je ničím výnimočná, povedzme si pravdu, zbierate tam auta, pretekáte o čas, pretekáte Le Mans, ale je to konzola. Ale tento film dokázal neuveriteľné veci. Dámy a páni, ja by som už aj skončil, príbehu vám veľmi nechcem rozprávať, určite na to zajdite, poprípade určite si to kúknite. Není to konzolová brubovina, ale teraz to vás, ktorý je sračka, je to sračka, a ktorú by som zakázal vám pozerať. Gran Turismo dajte, naozaj, dajte mu šancu. Neberte to do úvahy, že je to proste prvá hra, kde iba pretekáte, pretože tá hra dala oveľa lepší film. Podľa tejto hry sa oveľa lepší film spravil, ako opakujem, teraz to vás, alebo Uncharted. Neskutočná podívaná, neskutočne som sa na to pozeral, neskutočne som si to užíval každú jednu sekundu. Ľudia tlieskali, plakali. No naposledy sa takto správali ľudia v kine na Black Adam, keď sa ukázal Henry Cavill. Bohužiaľ, nikto z nás netušil, že to je cameo, ktoré bude posledné aj pre The Rocka, aj pre Henryho Cavilla. Ale to je na inú tému. Dámy a páni, ako vravím, to bol krenot, dramatický športový krenot. A za mňa, dámy a páni, aby ste ešte vedeli, tento film odnáša 90%, 9 z 10, jednoznačne dominancia tohto filmu a tohto žánru. Sony to dokázalo z jednou z najprostejších hier, ale Sony to dokázalo. Urobilo neskutočný film s neskutočným obsadením a s neskutočnými emóciami. Ja sa s vami lúčim, nezabudnite dať like, zdieľanie, odber a vidíme sa na budúce. Čau.